si si mohla radšej do ryti strčiť. No, pusy. Toto nerozumiem, toto cyklovanie. Bro, však si pridaj, kokos. Pridajte. Neboj sa. Pozri sa, jak je. Toto treba. No, že daj. Toto treba dať na internet. Jak husi, ty vpredu. Náhodou by nešli za sebou normálne. Ty kokso, tento kam ide? Ten čo robí pre Boha? To nemohol vydržať. Kopsa. Čo je nenormálne. Kokos, nevidia, samári. Ty kokos, toto čo je?